Keď si sa pýtali, aké práva, tak je to ľudská dôstojnosť. Ako náhle vlastne vy vo vašom vlastnom tele sa necítite v súlade so svojou vlastnou osobou a štát vás nutí, aby ste vystupovali inak, tak ako dôstojne sa môžete potom v tej krajine cítiť, ak nemôžete byť sám sebou. A ak je to v takej miere vlastne pre vás utrpením, že musíte vyhľadať potom psychiatrickú a psychologickú pomoc. Takže je to o nejaké ľudskej dôstojnosti človeka, ktoré máme garantované v ústave. Je to samozrejme opravená na súkromie, takže v zásade človek si môže robiť, čo chce, ak tým nezasahuje do práv iných. Tak ak niekto sa cíti silne rodovo ako niekto iný, ako sa to javí, ak chce k tomu urobiť vážne kroky, ktoré sú naozaj neľahké, tak štát mu v tom nemá čo brániť a má mu uľahčiť takýto postup. A k tomu sú aj rozhodnutia na Európskom súde pre ľudské práva, samozrejme. A potom je to aj rovnosť, pretože ona vlastne, tá rovnosť je v tom, to nie je len o tom, že všetci majú mať všetko rovnaké. Rovnosť je aj o tom, že keď niekto niečo nerovné nemá, to sú osobitne, je ten ľahký príklad zdravotne postihnutých ľudí, ktorí sú na vozíčku, tak aby sa dostali do verejných priestorov, tak my musíme urobiť špeciálne rampy. No tak ľudia, ktorí sú transrodoví, aby mohli byť samými sebou a nemuseli sa trápiť, tak musia prejsť určitým postupom a my im to musíme umožniť, lebo inak im nedáme vlastne tú rovnosť žiť rovnocene v našej spoločnosti. Takže to už máte, by som povedala, takú základnú škálu. Zákaz diskriminácie, rovnosť, právo na súkromie, ľudská dôstojnosť.